To je Belo! Belo! Konečne. Kde si toľko trčal? Ešte som šiel po ňo. Tak poď, pomôžeš nám s prístrežkami pre ženy a deti. To je predsa Radúzová žena! Volá sa Lada. To kvôli nej na nás. Radúz privolal avarov. Kvôli nej teraz utekáme z vlastného domova. Presne tak, kvôli nej. Tak ju vrátime Radúzovi. Počuješ, Bohdan? Možno by nám Radúz odpustil. A avary nám dajú pokoj. Prestaňte s tými sprostosťami. Ty zasraný jeden. Celé hradisko trpí kvôli nej. Celé hradisko. Lada už viac Radúzovi nepatrí. Chceli ju zavraždiť. Je takým istým vyhnancom ako my. Ten chlapec má pravdu. Ak by jej chcel niekto, čo je len skriviť vlas, vlastnoručne ho zabijem. Čo si to dovoľuješ? Si decko! Chcete sa zachrániť zradou? To urobí len zbabelec. Iba podlý úbožiak. Pozrite sa na seba, všetci ste boli ostrihaní. A správate sa ako chlapi? Tak správate? Nedovolím, aby ti ublížili. Rozumieš? Nikdy.